Vítam vás na stránke autistickécentrum.sk. Táto časť môže byť zaujímavá hlavne pre tých, ktorí čakajú na určenie diagnózy, teda sú ešte relatívne na začiatku cesty. Z tohto dôvodu považujem za dôležité zdôrazniť, že diagnostika sa neobmedzuje len na určenie diagnózy, ale následne sa navrhne aj intervencia alebo terapia. Znamená to, že odborník, respektíve odborný tím vás bude ešte nejaký čas sprevádzať na vašej ceste. A preto k efektívnej spolupráci patrí, aby všetci zainteresovaní sa nachádzali na tej istej úrovni motivovanosti, čo predpokladá približne rovnakú orientovanosť v problematike. Rodič je expertom svojho dieťaťa, ale bez jeho expertízy práca odborníka alebo odborného tímu nemôže byť dostatočne presná. Táto spolupráca začína pri diagnostickom procese a jej efektívnosť je determinovaná pripravenosťou oboch strán. Preto považujem za dôležité, aby ste boli dostatočne informovaní o tom, kto a čo vás očakáva pri diagnostikovaní. Dovoľte mi prosím, aby som vám stručne priblížila priebeh tohto procesu. Symptomatická variabilita poruchy autistického spektra je veľmi široká a preto časová náročnosť diagnostického procesu je k tomu primeraná. Keďže neexistujú žiadne laboratórne vyšetrenia alebo prístrojové vyšetrovacie metódy, ktoré by dokázali priebeh diagnostikovania urýchliť, zostáva len empirický prístup, ktorý sám o sebe je časovo náročný. Empirické vyšetrenie je proces získavania poznatkov prostredníctvom pozorovania, ktoré je objektívne a overiteľné. V kontexte autizmu sa empirické vyšetrenie zameriava na zhromažďovanie dát a dôkazov o rôznych aspektoch poruchy autistického spektra. Tento prístup zahŕňa niekoľko hlavných metód, ako napríklad pozorovanie, štrukturovaný rozhovor, štandardizované testy, dotazníky a aj analýzu správania. A keď som už spomínala objektivitu v spojitosti s vyšetrením dieťaťa alebo dospelej osoby, tak by som vám rada poradila, ako sa môžete pripraviť na tento deň tak, aby výsledky vyšetrenia boli maximálne objektívne. Vo všeobecnosti sa dá povedať, že keď vyšetrenie vedie koordinovaný tím odborníkov, tak stačí absolvovať jedno alebo maximálne 2 stretnutia v trvaní približne 60 minút a diagnóza je stanovená spolu s intervenčnými návrhmi alebo s terapeutickým plánom. Avšak to predpokladá aj to, že diagnostikované dieťa alebo dospelá osoba je v čase vyšetrenia úplne zdravá a ani neprekonala prednedávnom žiadne vážnejšie ochorenie, ktorého symptómy síce už odzneli, ale diagnostikovaná osoba z tejto choroby sa ešte stále len zotavuje. Aj obyčajné prechladnutie ovplyvňuje priebeh a výsledky vyšetrenia. Najradšej by som vám poradila, že v takýchto situáciách vyžiadajte si nový termín, ale som si vedomá toho, že aj na tento termín ste čakali už niekoľko mesiacov. Takže nakontaktujte sa na inštitúciu, kde na vás už čakajú a informujte ich čo najkonkrétnejšie o situácii. Informujte ich o tom, že aktuálny zdravotný stav dieťaťa alebo dospelej osoby, akým spôsobom ovplyvňuje jej alebo jeho komunikáciu, spoluprácu a motivovanosť. Tento zmenený zdravotný stav s veľkou pravdepodobnosťou skráti dĺžku vyšetrenia, a to preto, aby vyšetrovaná osoba sa zbytočne nevyčerpávala a výsledky vyšetrenia boli čo najobjektívnejšie. To ale môže celý diagnostický proces predĺžiť o ďalšie 1 alebo 2 stretnutia. V prípade, že dieťa alebo dospelá osoba má teploty alebo infekčné ochorenie akéhokoľvek druhu, odvolajte dohodnutý termín a požiadajte o nový. Deň vyšetrenia je časovo náročný, preto skúste na tento deň pripraviť vaše dieťa, a to buď verbálne, alebo pomocou použitia obrázkov. Keď pre dieťa je ťažké vizuálne sa orientovať v čase a v priestore, alebo keď obrázky ako akási forma alternatívnej komunikácie je pre neho neznáma a preto nezrozumiteľná, tak jednoducho zvoľte si vami zaužívaný spôsob komunikácie. Dôležité je, aby to bolo pre dieťa zrozumiteľné, aby informácie ho nepresítili a aby tieto informácie boli časovo správne, predpovedateľné. To znamená, že keď dieťa sa vie orientovať len v krátkom časovom rozpätí, tak skutočne nemá zmysel mu vysvetľovať dianie celého dňa, lebo ho to bude len zbytočne frustrovať. Keď dieťa má nejakú obľúbenú hračku, alebo možno má rád nejaký úplne nekonvenčný predmet, ktorý ho upokojuje, tak prineste to so sebou. Najdôležitejšie je, aby deň vyšetrenia pre vás všetkých prebehol čo najkomfortnejším spôsobom. Preto nezabudnite ani na dostatok tekutín a potravy. Diagnostický proces do značnej miery môže urýchliť použitie anamnestického dotazníka, ktorý vám najčastejšie doručia poštou ešte pred osobným stretnutím.
Po jeho vyplnení treba ho poslať späť do inštitúcie, kde dieťa alebo dospelá osoba bude vyšetrená. Pomocou vašich odpovedí si môže odborník alebo odborný tím vytvoriť čo najrealistickejší obraz o malom alebo veľkom klientovi, a to ešte pred osobným stretnutím. Vďaka tomu môže sa pripraviť a hlavne prispôsobiť celý diagnostický proces k možnostiam, schopnostiam a záujmom diagnostikovanej osoby. Táto príprava nielenže objektivizuje priebeh vyšetrenia, ale aj eliminuje výskyt prípadných chýb a šetrí aj čas. Samotné vyšetrenie prebieha v prítomnosti rodičov. Z diagnostického hľadiska je dôležité vidieť komunikáciu a kooperáciu všetkých zúčastnených, takže správajte sa úplne prirodzene. Prítomnosť rodičov dodáva dieťaťu aj pocit istoty v neznámej situácii. Na otázky skúste odpovedať čo najkonkrétnejšie. Pre vonkajšieho pozorovateľa samotný priebeh vyšetrenia môže pôsobiť ako cielené rozprávanie sa s rodičmi alebo aj s diagnostikovanou osobou, pri ktorom táto osoba rieši nejaké úlohy alebo sa s ňou tak povediac hrajú. Základnou metódou empirického vyšetrenia je pozorovanie, ktoré zahŕňa systematické sledovanie správania diagnostikovanej osoby v rôznych situáciách a prostrediach. Pozorovanie môže byť priame, v tom prípade sa jedná o pozorovanie v reálnom čase, takže počas diagnostikovania, alebo môže byť nepriame, ako napríklad analýza videozáznamov. Často sú rodičia požiadaní o to, aby spolu s vyplneným anamnestickým dotazníkom poslali aj videozáznamy na analýzu správania dieťaťa alebo dospelej osoby. Tieto záznamy by mali byť nahraté v rôznych životných situáciách. Sú to najčastejšie aktivity s rovesníkmi alebo sebaobslužné aktivity, rodinné oslavy, alebo sú to situácie, ktoré rodičia sami považujú za dôležité, respektíve problematické. Popri pozorovaní prebieha štrukturovaný rozhovor najčastejšie s rodičmi alebo aj so samotnou diagnostikovanou osobou. Tento rozhovor sa zameriava na získanie podrobných informácií o vývine, správaní, záujmoch, komunikácii a sociálnych interakciách diagnostikovanej osoby. Prípadné nejasnosti z anamnestického dotazníka sa môžu doplniť počas štrukturovaného rozhovoru. K stanoveniu diagnózy sa používajú štandardizované testy. Z aspektu poruchy autistického spektra sa používajú rôzne nástroje, ako napríklad Autism Diagnostic Observation Schedule, v skratke ADOS, a Autism Diagnostic Interview Revised, v skratke ADIR. Veľmi dôležitou metódou empirického vyšetrenia je analýza správania. Táto metóda zahŕňa systematické sledovanie, podrobnú analýzu a hodnotenie konkrétnych prejavov správania. Tento proces zahŕňa niekoľko krokov, ako identifikáciu správania, zber dát, analýzu dát a interpretáciu výsledkov. Pri identifikovaní správania sa zameriava na správanie, ktoré je typické pre poruchu autistického spektra, ako napríklad opakujúce sa pohyby, problémy s komunikáciou alebo so sociálnymi interakciami. Následne sa zhromažďujú údaje. Zbierajú sa dáta o frekvencii, trvaní a kontexte, v ktorom sa pozorované správanie vyskytuje. Tieto dáta sa získavajú prostredníctvom priameho pozorovania alebo analýzou videozáznamov. Takto získané údaje sa analyzujú, aby sa identifikovali vzory a súvislosti medzi správaním a rôznymi faktormi, ako sú prostredie, čas alebo prítomnosť určitých osôb. Na základe analýzy sa vyvodzujú závery o príčinách a dôsledkoch správania. Tieto závery môžu byť použité na vytvorenie individuálnej intervencie alebo terapie. A tým sa kruh uzavrel, lebo ako som na začiatku spomínala, cieľom vyšetrenia nie je len určenie diagnózy, ale aj návrh individuálnej intervencie a terapeutického plánu. Po dokončení diagnostického procesu rodina dieťaťa alebo dospelá osoba s poruchou autistického spektra je informovaná o možných formách pomoci, o ich dostupnosti a o aktuálnych verejnoprávnych opatreniach. Odborný posudok je majetkom rodičov diagnostikovaného dieťaťa alebo samotnej diagnostikovanej dospelej osoby, ktorú dostanete buď ihneď po stanovení diagnózy, alebo do niekoľkých dní poštou. Na záver ešte mi dovoľte zdôrazniť, že spôsob realizovania týchto postupov je individuálny a ich postupnosť závisí od konkrétnej inštitúcie, kde sa dieťa alebo dospelá osoba diagnostikuje. Ďakujem vám za pozornosť.